Dnes sa na našej škole koná Deň otvorených dverí. Poďte sa s nami pozrieť, ako to tu vyzerá. Čo ti dal Erasmus v Španielsku do života? Tak bola to skvelá skúsenosť, spoznali sme veľa nových ľudí a ochutnali sme ich tradičné jedlá, spoznali sme ich kultúru. Môžeš nám niečo povedať o Erasme v Nemecku? Áno, samozrejme, čiže minulý rok sme sa zúčastnili programu Erasmus Plus v Nemecku, v meste Magdeburg, kde sme chodili do školy a vlastne objavovali sme mesto Magdeburg. V roku 2024 sme v rámci projektu Erasmus Plus vycestovali do Turecka, v ktorom som ja osobne v dobrom slova zmysle prvýkrát zažil, čo to znamená kultúrny šok. Čo ťa najviac oslovilo na našej škole? Prezentácie o vašej škole a tak prostredie školy. A že chodíte na Erasmus akože každý rok.